Zdravím vás, kryptoinvestori, na mojom videu, na mojom kanáli. Kryptoinvestor, som veľmi rád, že ste zase prišli na môj livestream. V dnešnom livestreame sa pozrieme na najzaujímavejšie správy, ktoré prišli ktoré prichádzajú na tento daný market a následne sa pozrieme aj na nejaké kojníky, či tam máme niečo zaujímavé, alebo teda uvidíme podľa toho, že ako sa vy budete cítiť, čo budete chcieť robiť. Mám pre vás potom prichystanú nejakú uputavku, ktorá bude zajtra k portfóliu, ale predtým, než začneme, mám jednu veľmi dôležitú vec pre vás všetkých. Podarilo sa mi sa Max Burzou, s ktorou mám partnerstvo, vybaviť takúto zaujímavú vec, kedy spúšťame event, ako si môžete všimnúť, čisto pre Crypto Invest komunitu alebo pre Crypto Invest kanál. Jedná sa o to, že môžete získať $25 na trading, hej, na trading futures. Tých $25 nebudete môcť vyťahnuť, nebudete môcť s nimi robiť prakticky nič, len obchodovať na futures. Zisky ale z tohto daného tradingu budete môcť využívať. Tento event a registrácia do tohto daného eventu potrvá zhruba nejakých 10 dní. Link hodím do deskripcie počas livestreamu, aby ste sa mohli zaregistrovať. Čo je dobré na tom, že nemusíte to riešiť tak, že okamžite sa zaregistrujete, a to hlavne skrz toho, že tento event trvá 10 dní. Po 10 dňoch vyžrebujú sa 20. Chcel som to dať trošička na vyššie číslo, ale zatiaľ mi teda ponúkli len nejakých $500. Čiže 20 ľudí sa vyžrebuje, 20 ľudí dostane po 25 USD-čok na trading, následne budete môcť tradovať s tým 30 dní, po 30 dňoch, čo bude vaše, čo nebude, alebo keď sa vám podarí to nejako zobrať tie dané zisky, alebo zväčšiť to dané portfólio, tie zisky budú vaše, ak sa vám to nepodarí, tak proste hej, dostali ste nejaké bonusových $25 a vybavené podmienky si prečítate, 20 budete odmenení, nepotrebujete spraviť žiadny depozit. Čiže to je takým tým veľkým základom. Ja uvidím, či to dokážem posunúť s nimi ešte na nejaké zaujímavé hodnoty. Keď nie, tak by som spravil potom ešte dodatočne možno nejakých 10, po prípade 5 výťazov, ktorí sa nenájdu v tejto danej kopke, a nejako to možno spravíme, že doložím tam aj ja svoje korunky. Uvidíme, ešte som sa nerozhodol, že ako by to bolo najlepšie a najľahšie. Čiže budem to zdieľať počas livestreamu, čiže buďte pripravení, máte na to ale 10 dní, následne to budem zdieľať na Twitteri, všetci, čo chcete, využijte to, Patreoni, viete ako na to, čiže tu nám máte všetky podmienky, bacha, hej, už keď ste zaregistrovaní, tak to treba trošička spraviť ináč. Som veľmi rád, že tu máme konečne nejaký event, že sa mi to podarilo dať dokopy, čiže je to len a len pre vás. Dobre. Poďme sa teda pozrieť na market, čo sa marketu týka, tam sa toho príliš veľmi veľa nestalo. Mínus 1,6% progres celého market capu smerom nadol. Bitcoin trošička v mínuse, 1,1% atakuje tú hodnotu 30 tisíc, čiže je stále predsa len na supportovej línii. Čo sa týka najväčších výťazov dneška, tak tu máme XDC Network 5,2% do plusu, Kaspa, Gala, Chainlink, Multiverse X, alebo teda eGold, ja to budem volať eGold, Monero, Aptos, Sui a tak ďalej a tak ďalej. Čo sa týka najväčších lúzrov dneška, tak tu máme Lido DAO, Bitcoin Cash, Stellar, XRP, Solana, BitDAO token a tak ďalej a tak ďalej. Dobre, čo sa týka Bitcoinu, tam sa toho príliš veľa nezmenilo. Povenujeme sa Bitcoinu trošička, keď skončíme správy, čiže my teda poďme na tie najzaujímavejšie správy, ktoré prichádzajú na tento daný market, a čo máte hlavne teda sledovať tento týždeň, čo sa týka makroekonomického kalendára. Retail sale data, tie prídu zajtra, building permission data, tie prídu v stredu. Jobless claims data, tie budú asi také tie najdôležitejšie, čiže štvrtok bude dôležitý a takisto aj štvrtok a piatok, kedy budú earnings Tesla, Netflix, takisto GS a MS. Čo sa týka najdôležitejších dní, o 10 dní zažijeme FOMC meeting. Keď sa pozrieme na FOMC Watch, čo nám naznačuje, aké sú predpoklady a očakávania, keďže sme sa na to pozerali aj minule, tak môžete si všimnúť, teda už o 8 dní, 8 dní 23 hodín nás čaká FOMC meeting a 97,3% pravdepodobnosť, alebo teda, neviem, či to vidíte kvôli mojej hlave, ale teda asi nevidíte,
97% šanca toho, že bude navýšenie o 25 bázických bodov. Čiže vyzerá to tak, že tie očakávania sú také, že stále sa tam očakáva to navýšenie. Niektorí rozprávajú o tom, že to navýšenie by malo byť ešte jedno navýšenie, alebo teda toto navýšenie a ešte jedno navýšenie a nakoniec budú stopky. Tie navýšenie nemusia prísť okamžite rád v rade, hej, môže to prísť trošička neskôr, čiže uvidíme, že či to zasiahne market a hlavne teda ako to zasiahne market, či to bude negatívnejšie, alebo sa s tým market dokáže vysporiadať a nakoniec sa udržiať na tých pozitívnych hodnotách. Ďalej tu máme jedno upozornenie od jedného tradera, ktorý prakticky longol si ten úplný, alebo teda longoval od toho úplného spodku, kedy Bitcoin sa začal pomaličky otáčať. A teraz rozpráva o tom Don Alt pre svojich skoro 500 tisíc Twitter followerov, veľmi pekné číslo, tak rozpráva o tom, že Bitcoin môže byť predsa len v problémoch a môžeme zažiť nejaké trošička väčšie vyklesanie a to hlavne skrz toho, že atakujeme zase tú hodnotu 30 tisícky. A tu má v tom trošička pravdu, lebo prišli tu obrovské bombové správy pre Bitcoin ako taký. Hej, mali sme tu vynikajúce oznámenie z Európskej únie, že sa tam bude spúšťať prvé Bitcoin spotové ETF-ko. Takisto sme tu mali obrovskú výhru XRP-čka. BlackRock sa snaží spraviť ETF-ko. Larry Fink celkovo hej, sa vyjadruje veľmi pozitívne okolo kryptomarketu. Máme tu viaceré pozitívne správy a aj napriek tomu tento kameň nepampuje, čiže on tu konkrétne rozpráva o Bitcoine a preto si on myslí, že je tu predsa ešte len nejaká väčšia šanca, alebo teda nie je to nemožné, že by Bitcoin sa mohol pohrieť na hodnotu 20 tisíc dolárov. Čo sa mňa osobne týka, dal tu takú tú ikonku, alebo teraz zaznačil tu také línie, že toto je prakticky fáza akumulácie, kedy pôjdeme skôr teda do strany, následne nad hodnotou, pozrieme sa na to bližšie, nad hodnotou 32 290 dolárov, už je zóna bull marketu, alebo teda očakáva bull market a následne pod tou hodnotou zhruba nejakých 20 tisíc dolárov očakáva bear market. Podľa mňa toto je veľmi kritická hodnota, ako vidno na grafe a ostáva to veľmi kritickou hodnotou, ale tá hodnota nie je 20 tisícka, tá hodnota je niečo pri tých líniách zhruba tej 18 500. Pozrieme sa na to na grafe, aby sme si to upresnili na weekly timeframe, ale čo ja viem, či by to takto až pustili bíci. Myslím si, že jednoznačne sme teraz skôr vo fáze nejakej akumulácie, kedy ani bíci, ani medvede nemajú príliš veľkú energiu posunúť to cez hodnotu supportu alebo cez hodnotu rezistencie, ale skôr by som sa pozeral na tie rezistenčné hodnoty medzi tou hodnotou 39 tisíckou až tou 25 tisíckou. Hej, tá 30 tisícka je predsa len taká všelijaká hodnota, kedy máme kopec priestoru na to, alebo môžeme v pohodičke si dovoliť na Bitcoine nejaké menšie vyklesanie k nižším hodnotám. Čiže tá 30 tisícka pre mňa nie je až taká najpodstatnejšia hodnota, že by sme mali rozprávať o nejakom bear markete alebo niečom takom. Dobre, Bitcoin je na svojom historickom minime, čo sa týka volume, alebo teda tie objemy tam fakt, že nie sú a to predstavuje obrovský problém a je hlavne teda čítanie toho grafu, kedy môžeme očakávať práve pri takomto zníženom volume, ako si tu nám môžete všimnúť, to volume je na úplných mizivých hodnotách takisto, ako to bolo predtým toho 23. januára a následne Bitcoin sa dokázal odpútať, tak môžeme tu očakávať nejakú fakt, že zvýšenú volatilitu a následne, keď príde break hodnoty, buď rezistencie, ktorú máme jednoznačne jasnú, alebo tej 30 tisícky, tak tam môžeme očakávať nejaký ten väčší pohyb a razantnejší pohyb. Zatiaľ teda ale musíme čakať na break tejto situácie, keďže stále sme sa ešte nedočkali ničoho, čo sa graf týka. Máme tu ale nejaké pozitíva, hlavne tie pozitíva sú, že 17,8 miliardy dolárov bolo nakumulovaných, čo sa Bitcoinu týka pri hodnote 30 200 dolárov. Konkrétne, ako si môžete všimnúť, niektorí si úplne vychutnali ten Bitcoin a hlavne teda najväčšie nákupy boli práve pri hodnote 16 500 dolárov, čo je skvelá správa. A prečo je to skvelá správa? Je, že enormné množstvo Bitcoinov bolo nakumulované práve pri týchto daných hodnotách. Čiže veľa ľudí si zase bude vychutnávať
vykonáva túto danú líniu. Takisto 26 800, čo je prakticky terajšia hodnota veľmi signifikantnej supportovej línii. 523 000 bitcoinov bolo nakumulovaných. Čiže toto všetko budú predstavovať nejaké veľmi silné supportové línie, na ktorých práve teraz sedíme. Čiže kumulácia sa tu deje zatiaľ, ale ešte nedostávame žiadne odpaľovacie správy. Čo môže odpáliť market? Uvidíme, budem o tom o chvíľku rozprávať. Takisto veľkou pozitivitou je to, že štvrtý týždeň v rade inštitúcie investujú do kryptomarketu. Je to aj hlavne skrz tých pozitív, ktoré prišli na market. Hej, BlackRock, Larry Fink rozpráva extrémne pozitívne. Máme tu viaceré dáta a správy pozitívne pre kryptomarket aj z Európy, aj z Ázie, aj z ostatných iných regiónov. Čiže tá pozitivita možno naštartovala fakt, že tú investíciu do kryptomien štvrtý týždeň v rade. Treba ale jednu vec uznať, že minulý týždeň prišlo celkovo zhruba nejakých 137 miliónov dolárov do kryptomarketu, čiže hlavne teda prevažne od inštitúcií, informovala o tom CoinShares, ale za posledné 4 týždne, ktoré sme mali stále pozitívne, čo sa týka prílevu nových peňazí do systému, tak zatiaľ ich bolo iba 742 miliónov dolárov. Zdá sa to ako vynikajúce číslo, no pre tento kryptomarket je to fakt, že nie až taká ohromná suma, čiže toto potrebuje byť na týždennej báze. Takéto číslo potrebujeme mať minimálne na týždennej báze, aby sme videli a zažili nejaké to šialené FOMO. Čiže zatiaľ, pokiaľ tu máme takéto 100 miliónové inflow, nie je to málo, aj kebyže to máme na vlastnom účte, tak určite to nie je málo, ale čo sa týka globálneho marketu pre kryptomarket, je to fakt, že ešte veľmi malé číslo. Čo by teda nás mohlo vyťahnuť smerom hore? Čo by mohlo potiahnuť tento kameň niekde na zaujímavé hodnoty? Je práve možno táto správa. Hej. Bitcoin halving čaká nás 283 dní. O 283 dní zažijeme halving, čiže uvidíme, že či to bude práve tá odpaľovacia správa, ktorá môže potiahnuť Bitcoin na zase zaujímavejšie hodnoty. Čo je ale veľmi dôležité je, že za 15 dní 20 hodín sa blíži Litecoin halving, čiže uvidíme, či to posunie Litecoin do nejakých zaujímavých čísel. Prakticky Litecoin je teraz na blokovej odmene 12,5 Litecoinu za jeden vyťažený blok. Následne sa to spraví, alebo teda sa to zníži o polovičku tá daná odmena. Čiže uvidíme reakciu Litecoinu, že či dostane pozitívnu reakciu na to všetko, čo sa udeje, alebo práve naopak. Je to dobré, že o 8 dní zažijem FOMC meeting a následne už potom by sme mali mať nejaký ten čistý priestor, alebo teda Litecoin by mal mať nejaký čistý priestor na odpaľovačky, ak teda to máme zažiť nejakú tú odpaľovačku. Čiže určite sledovať Litecoin, hlavne teda v priebehu 15 dní, ako sa mu bude dariť v nasledujúcich dňoch, a dúfajme, že Bitcoin spraví oveľa zaujímavejšie čísla ako Litecoin. Čiže tieto všetky dáta nájdete na stránke oklink.com alebo oklink.com. Tieto dáta, tieto správy a viacero vecí tu nájdete. Dobre, čo je ale tou najväčšou pozitívnou správou, sú práve bitcoinové spotové ETF-ka. Čiže buď jedna alebo druhá správa si myslím, že by mohla priniesť market do úplne šialených hodnot alebo zaodštartovať ten šialený run. Uvidíme, či teda halving bude skôr, alebo bitcoinové spotové ETF-ka v Amerike budú skôr. Ja by som skôr dal ruku do ohňa za ten halving, že príde skôr ako ETF-ka. Skrz toho, že ja konkrétne, alebo teda nečakám tak, že by som na to čakal, že to musí sa stať, ale na spotové ETF-ka, na bitcoinové spotové ETF-ka sa čaká, čo ja si pamätám, od roku 2017. A určite ešte aj predtým sa čakalo, ale od roku 2017 sa čaká na spotové ETF-ko. Zatiaľ teda sa to nepodarilo. Čo je ale pozitívnou správou, že SEC sa rozhodlo, že prezrie si kompletne všetky žiadosti, ktoré boli podané na bitcoinové spotové ETF-ko, ktorú majú tú úpravu s tým sledovaním a zdieľaním dát. Čiže všetky žiadosti, ktoré boli podané na bitcoinové spotové ETF-ko pre CBOE, alebo teda NASDAQ, budú
preberané, hej, SEC-čkom a následne tieto spoločnosti budú môcť vydať nejaké komenty k tým ETF-kam a takisto aj SEC-čko bude môcť komentovať k tomu, že čo tam je zlé, čo tam je dobre, čo by mali zmeniť, či to teda schvaľujú alebo neschvaľujú. Čiže bude to trvať ešte nejaký ten týždeň, po prípade zo pár týždňov, pokiaľ vôbec uvidíme aspoň nejaké náznaky, že ako na tom sú SEC, či sú na tom pozitívne, alebo zase to budú ďalšie žiadosti, ktoré budú zamietané. Čiže tých žiadostí je fakt, že kopec. Wise Origin, Wisdom Tree, Banek, Invesco Galaxy, 21 Shares, takisto tam máme BlackRock, iShares, Bitcoin Trust, ktoré boli podané na Nasdaqu, a mám taký pocit, že tých žiadostí je ešte trošička viac. Čiže myslím si, že keby mala prísť, alebo teda po tých správach, ktoré sme zažili, po extrémne pozitívnych správach, ktoré sme zažili, je dosť prekvapivé, že Bitcoin zatiaľ nie je na nejakých vyšších hodnotách, a preto musíme usúdiť, že zatiaľ tá energia tu nie je, čo sa týka odpaľovania marketu, a práve buď halving, alebo práve spotové bitcoinové ETF-ko by bolo tou správou. Tam si môžeme byť skôr taký tí istejší, alebo väčšie percenta tomu môžeme dať, že to bude práve tá správa, ktorá odpáli tento market na nejaké zaujímavé hodnoty. Kiyosaki, hej, zase upozorňuje, už je to také, akože, hej, ja si myslím, že má v tom pravdu, len proste ľudia si nevedomujú to, že ono to nepríde z dňa na deň, a hej, vidíme na tých dátach, ktoré prichádzajú z Ameriky, že ten market je proste dosť prežratý, dlh v Amerike ide do úplne šialených hodnôt, celkovo ten market nie je úplne najideálnejší a najzdravší, tie dáta sú stále horšie a horšie, čo tie dáta, ktoré majú naznačovať, že ekonomika je zdravá, hej, tie ukazujú presný opak. Čiže ona je to len otázka času, kedy príde nejaká depresia. Či sa z toho nejako dokážu vymotať ďalším tlačením peňazí, je celková otázka. Viacerí na to upozorňujú, Kiyosaki na to upozorňuje stále upozorňuje aj na to, aby ste sa vyhli stock marketu a radšej investovali do niečoho zásadnejšieho, čiže zlato, striebro a Bitcoin. Čiže to sú také jeho názory. Čo ja celkovo s tým súhlasím, len hej, už by sa mu mohla podariť nejaká tá predikcia, čím skôr tým lepšie. Dobre, Národná austrálska banka, čo je celé zle, začala blokovať transakcie, peňažné transakcie na rôzne kryptoburzy, ktoré majú vysoký risk. Čo je na tom problém, okrem toho, že proste blokujú transakcie a blokujú ľuďom peniaze, to, čo môžu robiť so svojimi vlastnými peniazmi? Problémom je to, že nešpecifikovali nejako, že ktorá burza, ktorá kryptoburza je vysoký risk, čo predstavuje veľký risk, kvôli čomu to oni blokujú, na aké veci sa oni pozerajú. Čiže tu je ten problém s tým blokovaním alebo chránením klienta, že nedali žiadnu špecifikáciu, neuviedli nič, na ktorú burzu si máte dávať bacha, na čo si máte dávať bacha, kvôli čomu, žiadne upozornenia proste neprichádzajú, len vám proste zablokujú transakciu a povedia, že nemôžete vykonávať tú transakciu. Táto banka sa tým, Národná banka Austrálie sa tým chváli, že dokázali zablokovať prístup peňazí zhruba nejakých 183 miliónov dolárov na rôzne burzy v priebehu 4 mesiacov. Hej, keďže očakávali, že tam boli nejaké podvodné aktivity alebo skémy, ale ako hovorím, nešpecifikovali vôbec, ale že vôbec nič. Tie isté žvásty dookola, chránime našich klientov pred tým, aby proste zarobili nejakú korunku, zhruba asi tak by som to preložil. Čiže Austrália, neviem, nejako je tam čudne, hej, čo sa týka krypto investícií a hlavne čo sa týka krypto spoločnosti, keďže aj Binance, aj viaceré burzy oznámili, že do Austrálie sa asi teda hrnúť príliš veľmi nebudú. Európska únia, tam majú problém, alebo teda máme problém v Európskej únii, že bude sa tam schváľovať, alebo teda ten návrh zákona Data Act, Digital Data Act sa dostáva do posledného schváľovania. Čo je problémom toho Digital Data Act je, že je tam to slovíčko smart contract zahrnuté v tom, že by mohlo preto predstavovať obrovský problém a následne aj v blízkej budúcnosti alebo v budúcnosti aj problém pre smart kontrakty, ktoré by mohli byť efektívne banované v Európskej únii vďaka tomuto danému návrhu. Kryptokomunita, viacero projektov, napríklad ako Stellar, Polygon, Near, Cardano, tie požiadali Európsku úniu, aby zmenila to, ten
ten názov, hej, zo smart kontraktu, aby nebolo zahrnutý smart kontrakt v tom návrhu zákona, ale aby radšej sa pozeralo, alebo sa to sformulovalo na digitálny kontrakt. To sa zatiaľ teda neudialo. Viacerí zástupcovia Európskej únie sa vyjadrili k tejto danej otázke, že ľudia sa nemusia báť, alebo teda kryptokomunita sa nemusí báť, že by smart kontrakty boli nejako banované v Európskej únii, alebo že by tam museli mať nejaký ten kill switch. Čo je katastrofálna vec pre smart kontrakty. A ja som o tom viackrát už rozprával a povedali, že to nebude v budúcnosti predstavovať vôbec žiadny problém, že sa to nevzťahuje na smart kontrakty, proste len to tam napísali. Na čo to tam napísali, keď sa na to nevzťahuje, to je jedna otázka. A potom zase, už keď niečo bude na papieri, už keď niečo bude schválené, môžu si s tým robiť, čo chcú. Čiže nemyslím si, že je to najpozitívnejšia vec, že vôbec tam žiadny pozmeňovací návrh alebo pozmeňovací jazyk vôbec neprichádza. Čiže možno môžu byť problémy aj v Európskej únii, čo sa týka kryptoregulácií. Celsius zatiaľ teraz zlikvidoval 25 miliónov dolárov v rôznych altcoinoch. Celkovo dosť dobrý move, alebo teda celkovo dosť dobrý pohyb. Ako viete, oni majú nejaké tie coiny na svojom portfóliu, ktoré budú zamieňať za Bitcoin a Ether. Čiže Bitcoin a Ether by mali byť celkovo v teplúčku, v suchu a konkrétne budú predávať, alebo teda predali a presunuli coiny na Falcom X burzu, kde budú teda dumpnuté a je to zhruba 8 miliónov dolárov v Chainlinku, SNX 7,8 milióna dolárov, BNB 3 milióny dolárov, One Inch 2,6 milióna dolárov, čo už predstavuje oveľa vyššiu sumu, a to hlavne skres toho, že One Inch vypampoval prakticky zhruba nejakých 40%. Ďalej budú dumpovať ZRX a takisto aj FTX. FTX, OK. A takisto aj Bone Token. Čiže tieto tokeny budú dumpnuté. Sú to celkovo veľmi pekné, slušné sumy, ale pochybujem, že by to nejako ich strašne dumplo smerom dole. Ale treba si na to dávať bacha, aj môžeme zažiť nejakú väčšiu volatilitu práve na týchto daných coinoch, čo na One Inchi zažívame prakticky už dnes. Dnes zažívame aj to, že je implementácia Bitcoin Lightning Network práve na Binance, ktorá má tam plnú supportovku, čiže už by ste mali dnes vedieť si poslať cez Bitcoin Lightning Network na Binance nejaké tie korunky. Čiže dajte mi vedieť, tí všetci, ktorí využívate a používate Binance, že či to teda tam už funguje alebo nie. Ja som to príliš veľmi teda ešte nestihol vyskúšať skrz toho, že dnes bolo spravených kopec práce. Ripple má také menšie hopium okolo toho, že si myslia, že XRPčko by sa mohlo využívať v bankovom systéme skrz ten RippleNet, ktorý teda oni majú, a niektoré banky to teda testovali, a tým pozitívnym schválením, alebo teda tým pozitívnym výrokom sudcu, že XRPčko nie je security, alebo teda cenný papier, tak Ripple ako spoločnosť si myslí, že by sa mohla rozbehnúť likvidita a využívanie XRPčka aj bankami. Ja si to príliš veľmi nemyslím, už keď vtedy nevyužívali nejako príliš veľmi extrémne XRPčko, tak nebudú ho využívať ani teraz. XRP sa nevyužívalo kvôli tomu, že by banky sa báli, že je to security. Ani predtým, než sa začala riešiť táto daná téma, XRPčko nejako príliš veľmi nefungovalo ako token výmeny. Čiže neviem, či to rozbehne. Keby sa to spustilo a keby sa to fakt rozbehlo, že by začali sa robiť trading transakcie, cross-border trading transakcie a využívalo by sa na to XRPčko, bola by to nenormálne dobrá vec pre XRP, ale ako som hovoril, nevyzerá to príliš veľmi rúžovo. Skôr si myslím, že tie banky využijú to, čo im ponúka XRP, a to je práve tá platforma, ktorú pripravujú na CBDCčko. Čiže budú využívať skôr CBDCčko ako nejaké XRPčko, ale zase možno ja som príliš veľmi zaujatý. Čo sa týka SECčka, už keď sme boli pri tom súde medzi SECčkom a Ripplom, tak tu máme aj súdny spor ohľadom SECčka a Coinbaseu, ktorí teda bojujú, alebo teda Coinbase sa snaží bojovať proti SEC skrz toho, že SEC ich obvinilo, že predávali alebo teda, že ponúkali nezaregistrované cenné papiere, čiže Unregistered Securities v roku 2019. Tu na to môže byť celkovo dosť pekná veľká výhra pre Coinbase, ak sa dokáže, alebo teda ak dokážu ich právnici namotať viacero coinov
na obrovskú podobnosť XRP-čkom, následne by, a následne tie coiny by neboli alebo nepredstavovali by už viac nezaregistrovaný cenný papier, tým pádom by Coinbase automaticky vyhrala skrz toho, že keď to nie sú cenné papiere ani neboli cenné papiere, tak nemohli predávať cenné papiere. Čiže uvidíme, že ako to dopadne. Myslím si, že kryptosektor by to nemalo vôbec ovplyvniť. Hej, Coinbase, myslím, že aj keby prehral tento daný súd, tak proste zaplatia pokutu a idú ďalej. Predsa sú len tou najväčšou burzou, ktorá je v Amerike zatiaľ teda funkčnou a sú najpopulárnejšou burzou globálne, alebo sú veľmi teda populárnou burzou globálne. Dobre, a jedna taká z tých posledných správ. Ron DeSantis, je to kandidát na prezidenta v Amerike, sa vyjadril, že ako náhle by bol schválený ako prezident, alebo ako náhle by sa stal prezidentom americkej vlády alebo Ameriky ako takej, tak by okamžite zbanoval všetky CBDCčka, či už vnútroštátne, alebo mimoštátne, že proste tie CBDCčka by totálne zakázal v Amerike. Skvelá správa. Problémom je, že vyzerá to tak, že DeSantis môže mať tesný boj s Trumpom, ale asi to teda nevyhrá. Čiže uvidíme, aj keď si myslím, že je to asi lepší kandidát ako ten druhý, ale čo sa dá robiť, hej? Uvidíme. Bodaj by to teda vyšlo. Každý boj proti CBDCčku je len a len víťazstvom pre nás všetkých, ako pre ľudí, nielen pre krypto komunitu, ale celkovo. CBDCčko tu nechceme a dúfame, že sa to ani nestane, aj keď je to len také menšie hopium. Ďakujem vám veľmi pekne za to, že ste prišli na tento daný livestream. My sa vidíme v ďalšom videu. Zatiaľ vám prajem veľmi pekný deň a čaute.